15.10.1990. Lebo ja mám deň predtým meniny. Godi? Godi je maj 27. 87? Hej, ne? Mhm. 20, no. Čo? Bracho? Jeden? Jeden brat. A segru máš? Ty máš sestru? Mhm. No len, že je v Anglicku. No. Preto nevieš. Tak dvoch. Košiče. Bídovce. To je mesto. Není mesto, to je dedina. Valal. Lazy. Lúka. To je obrovské mesto. Stan na Lúke a tam. Čo? Ty si zatiaľ na Lúke či Moravanu? Na Lúke. Potom si šiel Trenčín. Ne? Ale to bolo ešte doraz? No. No. Tak bolo Moravany, naspäť Trenčín, Lubín a Trnava. Hoviem. Že? Čo si? Ani jeden. Ani jeden, čo si? Obhájil. Aj obhája. Obhájova bola. Kedy Lubín vyhral tam titul, mi povedz. Tak jak Trnava na Slovensku. Vyhrali 2007, ale im ho zobrali. No. Za korupciu. No. Nie, no. Nevyhral. Máš ma na teda? Niekoľko. Braňo Jašurek. Aj. No a ďalší neviem. Jak sa volá? Matovič? Spod také tesne. Nie? Skoro. Ja viem, jak sa volá. Martvoň. No, vidíš. Martvoň. Čo oni? Čo oni? Boris. A ty chodíš Barberovi, keď neviem, kade to nepomáha. Stačí. Ten KFC. Nie už? Neviem. Asi cestoviny, podľa mňa. Rezen s cestovinami. Asi jem. Čo ty? Nie? Mhm. Prečo? Tak ja chodím v Šiltovke často. A toto mi vydrží týždeň. Si nemusím nič robiť. Čo, každý jenom do mňa gel pýtaš? Čo, nebudem s ním nič robiť. Bude píp. Bude píp. Dobre, Godi. Mladší ako on. Mhm. Tak, v jeho veku už to je jedno, ne? Furt to isté dokola. Brunetky. Chlapov. Nie. Aj Godi brunetky. Dlhovlase. Prečo? Lebo mám manželku dlhovlasu. Je tak? Je tak. Jako kedy? Jak sa podarí? Dobre, dobre. No? A ako kedy? Tak, asi. Poznáme sa celkom.